Dobrý deň. Narobili sme teraz pár týždňov replay, pretože bohužiaľ neposielali ste nič uverejniteľného. Všetko boli hry, ktoré boli... Ej, pekné pre vás, ale ničím extra nezaujímavé pre divákov a aj diviakov. Takže bohužiaľ z nedostatku replayov musíme začať uverejňovať veci, ktoré došli nové. Aby sme nezanedbali našu milú povinnosť. A plus samozrejme to, že som nemal veľmi náladu akože na robenie replayu. A to len tak na okraj. A došlo mi tu dneska pár vecí, alebo za posledný týždeň pár vecí, tak to skúsim dneska sfuknúť, nech teda máte čo pozerať do víkendu. Keďže dneska máme akože stredu. Prvý bude Friedrich der Grosse. Fridio na 9. Nechodí mi teda veľa replayov s touto ľuďom, musím povedať. Neviem, či toto nie je prvý replay za celý rok s Friedrichom. Ujo Bazu to hral. A bol medzi sedmičkami, takže ako slušný matchmaking, top tierová lodička. A celkom dosť krížnikov, len dve DDčka a ešte aj to obidve sedmičkové. Dokonca testovačka talianská Tarigo, takže celkom fajn, uvidíme, ako Ujo Bazu to hral. Výsledok samozrejme poznám, chvála Bohu, že poslal správne screenshoty a všetko, čo mal. Takže výsledok síce viem, každopádne ideme sa... Ja sa idem hlavne pozrieť na to, akým spôsobom sa k nemu dopracoval. Čo to sa tu vlastne dialo a opodialo a udialo? Keď poza vás niekto strieľa more, ak vám to zatrasie to loďou, normálne, že má človek pocit, že do teba niekto nabúral. Ja by som si tu hnusnú kamufláž tak veľmi neobzeral. Atlanta? Willy? Free Willy. No poď, pošli, rovno pošli Willyho do prístavu, to bude najlepší štart, aký môže byť. No. A mieríš pekne. A letí ho. A... Willy to stočil, Willy tušil, že má problém. A blízkavica ho nasvietila, ale asi zašla za skalu a už ho není vidno. Takže, privili. Agir rovno uteká, hide the head. No, vyuhlovaný. O, bude asi krátka, priateľu. To nám doletelo z Bismarcku. Bola krátka. A, Atlanta. Pokus číslo 2 na Atlantu, na Atlanta. Ne Jambarty, Atlantimore. Tak dedečko, poď nechceš nechať vyradarovať. Tak, nabijeme delíčka. Pri Dríškové. To bolo akože na hodne veľkú hornú časť tej loďky. A ja si myslím, že keby si namieril na čiara ponoru, a bola by lepšia výstrela, ale nevadí. A, tam je aj ten nový Ital, nový Talian. Tých nepoznám, takže nepoviem, čo to je za lode. Ale vraj sú to slušné gamboty, tak uvidíme, keď to dojde do hry. No toto by malo Atlantu už doraziť, pomeham. Výborne. Výborne, dobre. Das ist ein guter Anfang. Ja, mein, ten... Nechcel som povedať, čo prvé, čo ma napadlo, samozrejme po nemecky bolo niečo na F. No dobre. Tak Atlanta síce na 3-krát, ale viete ako. História sa nepýta, koľkokrát vystrelil si, ale... Čo si spravil na konci, takže veľce pekné. Krásny hit do dedečka, môže byť. Sekundárky na Jean-Barta, výborné. Bartik veľce rád papa nemecké sekundárky, ako každá francúzska loďka. Vyradzenie deličko. To je tak dedzol, čo môže robiť. Za chvíľku nám, no už tam máme, zamerané módy. Nemierne nadstavby, joj, bratom. Ako 7,5 není zlý hit, ale... Ako ten Jambard úplne evidentne točil a ty si si mohol proste počkať. A toto stáne na mieste není dobrý štýl hrania. Jako?
Musíš ísť dopredu a musíš sa voči nemu mierne vyuhľovať, aby ti nedával tie bomby. Žambard predsa len... Ako on nemá síce silné dela, ale... Ale tie delá ti narobia s tými APčkami masívny damage za každý hit. Pozri sa, či ti dáva jeb, bum, 14 000. Úplne zbytočne. Terbalo isté, akože smerom na ňoho, otočiť sa mierne doľava. Sekundárky by ti fungovali tak, či tak, takže tam nebol problém. Ďalších 12,5 tisíca, úplne ťa kraja. Toto je proste zbytočnosť. Zbytočnosti. Velebnosti. Ja teda neviem, na akú vzdialenosť majú Italovia tie torpeda, ale ako... Hydro si nepustil, takže... Neviem povedať. Žambarta sme ušupovali sekundárkami. Jako Francúzi trpia na nemecké sekundárky jednoznačne, akože väčšina lodí na ne trpí, ale... Francúzi, ak sú mekí a radi horia, tak ako u Francúzov je to fakt akože dvojnásobok toho, čo asi u ostatných. Každopádne úplne zbytočná strata, ale asi 50 000 HPčiek, čo si fakt nemusel stratiť. Ako určite by si bol nejaké stratil, ale tých 50 je fakt veľa. Toto do budúcna akože nerob, fakt treba ísť radšej dopredu. A je to najľahší spôsob, ako sa voči loďom vyuhľovať, nie cúvať, ale ísť normálne dopredu, otočiť sa smerom na nich tým čumákom, a, alebo mierne uhol, aby tie sekundárky ešte strelali a až také bomby by ti nedával. Jako stáť mu brote cúvať není dobrý nápad. Ako? A predsa len, síce ti citadelu len tak ľahko netrafí, ale zbytočne riskovať v podstate odpalovanie HPček není dobré. Dobre, Ital dostáva záhul sekundárkami. No to je... Jako krátka som chcel povedať, tá zadná. Tá predná je taká Friedrichovská, takže to zase neovplyvníš. Fridio bohužiaľ má obrovskú nevýhodu jeho delami a jeho disperziou. A teraz som dostal školu od neho Preussenovi, že Preussen má vlastne to isté ako Friedrich, keďže sa to vymenilo za Gekačko, a je to veľce veľká škoda, pretože 457 na Preussenovi, ktoré sú Preussen, alebo jak to správne vyslovuje, je to obrovitánska škoda, že tá loď proste není presnejšia. Pretože Nemci by si fakt zaslúžili jednu fajnú bitevku, ktorá niečo nastrela, a ne len musí všade chodiť sekundárkami. Ten Schlieffen je fakt akože úplne ultimátny na sekundárky, ale sami dobre viete a vidíte to v tých hrách, že síce s tými sekundárkami ste schopní narvať masívny veľký damage, takže čo sa týka damage, tak je to super, ale čo sa týka fyzicky base expo na konci hry, tak za tie sekundárky to fakt veľa není, takže aj napriek tomu, že nastrelate 200-250 tisícové hry, tak na konci hry to vyzerá, že máte 1500-600 expo, ako by ste v tej hry skoro nič neurobili. Talin celkom slušne, toto bolo pekný výstrel na Talina, snad dopadne dobre. Výborne, super, to bolo úplne perfektné. Takto sa mi to páči, toto musím uznať, že toto je ten štýl, ktorý ja mám rád. Ideš cez tú mapu a fakt si vyberieš ten cieľ, na ktorý vystrelíš, to znamená, rozmyslíš si, kam pošleš tú salvu a vyberieš si cieľ, ktorému môžeš spôsobiť najväčšie poškodenie v danej chvíli. Je to najlepšie, čo môže spraviť, je to úplne super. Ten Harlem ti vycúva, pozri sa, kámo, jaký samovrach. Celý čas tam chalan strelila, len tie lietadla tam posiela. Pekne namierené. Už len na RNG, aby dopadlo a... No. Troche lepšie RNG. RNG. Každopádne ide ti tam mas a ako to hydro, ktoré stále nemáš zapnuté, ja už by som asi v tejto chvíli dávno stlačil. Pretože evidentne svietiš na DDčko alebo na čokoľvek, neviem, či ten agilita má v dosahu. A nevíš, kde sú torpida. Ja teda neviem, či vyroplajok to ukazuje alebo nie, ale mám dojem, že by to malo normálne ukazuje ako spotrebák aktívny. Už si pre tebo robí smoučík. A len pustil lietadielka a urobil to hovno. No čo? No to ma strašne zaujíma teda, že či to hydro pustíš, nepustíš, alebo to v replayu neukazuje, ešte je možnosť, pretože nejako Wargaming je proste tupotina, takže... A? Tak to ukazuje, aha. Dobre, takže len sme spomalení, okej, okay. Dobre.
Ešte, že si ti trvalo 20 sekúnd pustiť hydro po tom, čo si dožil torpeda. Lol, pane bože, nevláznite ľudia, hej. Ja veď, tí Nemci majú najväčšiu výhodu práve v tom hydre proti tým DDčkám. Vidia to, vedia to odhaliť skôr. To treba využívať, jo. No, Agir ti tam ide. Ja by som stral na Agira a išiel akože toto sa pozerať. Aj keď z pravej strany Bismarck Friedel nechce sa dostať do hentoho krosu, keď tam vyjdeš von. Agir ti bude točiť broadside, takže by možno Agir... tak to ide na Agira, Mazot nám odišiel. My to možno normálne kepneme ešte do toho. No, tak, dobre, dobre, a bum. No a teraz pome. RNG. RNG povie. 9800. Ale spojenec, kojenec, není špatné. Johan de Witt je tam. To je deviatka. Ako celý tí Holandenia, to je úplne zbytočná lajna. Chapči. No maj si idem kichnúť z toho, chápeš? Ha, ha. Pardon. Zvukový efekt. Ah, to je jak soundtrack na onom. Joj, a on sa nevytáčal smerom von. Aha. No more zaseklo mi replay, no tak to už som ešte nevidel. Za tebou je ten MAS. Ahlem sa konečne odhodlal používať aj dela okrem lietadielo. Veľce špatné títo hráči, neviem prečo ono to fakt chodí len s tými. No. Premeraj tie sekundárky, dobre. Teraz to deličko, kým tam ide, ale Odemorty sa zabijú určite, takže s tými som... akože to DDčko je mŕtve. FR-25, neviem čo to je za DDčko. Vôbec netuším, to je zase nejaká testovačka. Nemám poniatie, co to kurva je. Dobre, ten je dead. Zase sa nám to zaseklo, krásne, perfektne. Ja si myslím, no. Ne, priateľu, toto bolo zlý výber cieľa. Ja rozumiem tvojej túžbe, že sekundárka mi dorazí Magira a Agri ti odchádza na maximálnu vzdialenosť. A ako keby si bol vystrelil práve po Agirovi, mohol si mať svätý kľud a pokoj a celé sekundárky už mohli byť v tejto chvíli zamerané na Kersarž, ktorý by sa veľce rád zúčastnil na chytaní každého jedného damage'u. Ako on sa na ňom aj zúčastnil určite, pretože tak akože je to, tá loď úplná šepletina, to je proste shit, no. Ale vidíš, zasa zbytočne proste masívne dostávaš do seba damage. Vždy sa treba zbaviť načatej lode, pokiaľ teda ako nehráš čisto, že na lovenie damage'u. To znamená, že nemáci v prípade, že by stratili ešte jednu loď, tak vlastne by bol koniec hry. Takže vždy sa treba tie loďky zbaviť tak, aby si mal priestor na sebarealizáciu potom v ďalšej fáze. No, tak tá bola pekná. Tá bola pekná, akože vďaka tomu, že ti detonoval pán. Takže musím povedať, že ako to bolo ze šťastím, jak hovado. A dostal by asi aj väčší damage, popravde, keďže tam zapadla jedna citadelka, asi by dostal toho dosť. Ale... joj, no, mohlo to byť taký malý kúsok krajšejšejšej. Aj keď teda musím povedať, že na to, že sme práve pozerali Friedrich der Grosse, tak s Friedrichom, akože, sa veľa tých hier nehrá. Ono je to úplne zjavne evidentné, že prečo to tak je. Jako, tam asi není úplne o čom. Takže tá hra dobehne, samozrejme bola to výhra. Ja musím povedať, že na Friedricha takto na... není to úplne, ako výsledok je fajn. 195 kg na Friedrichovi je OK. Bolo to medzi sedmičkami, takže je to také akože očakávateľný výsledok. Base Expo je tam hodne, na to, že to bolo hovorí medzi sedmičkami. Takže OK, musím povedať, že mohlo to byť, to bola trotečicová hra, byť to medzi deviatkami. Aj keď s týmto štýlom hrania stane broce, dávať nevyberanie si cieľov, neviem, či by si dlho prežil. Každopádne, hráš to bez permiaku, takže 241, to boli všetky screen, čo si mi takto poslal. No ja musím povedať, že dlho som replay nerobil, začať aspoň takto zľahka s Friedrichom nebolo úplne špatné. Myslím, že Fried je zrovna loď, ktorú väčšina ľudí preskakovala, pretože fakt není s ním úplne jednoduché hranie. Hlavne kvôli jeho náladovým delám. Väčšina ľudí ti potvrdí teóriu, že Friedrich má síce 8 diel, ale väčšina výstrelov vyzerá tak, že 7 granátov minie cieľ a ten jeden trafí citadelu. Toto bývalo fakt v minulosti šialene časté, že ako to...
ako to bola taká jak náplaž, že cena útechy, že vieš čo, síce 7 mi si netrafilo, ale tu máš to jedno citadelko za tých 11 12 tisíc, čau. Takže preto o to som spokojnejší, že videl som Friedricha. Takže ďakujem pekne za poslanie, prosím, vyvaruj sa do budúcnosti takých tých chybičiek, poď si to hranie, pretože zlepší ti to tvoj výkon a hlavne predlží ti to po bitke. A takže takto na úvod, chlapci a devčatá, ďakujem za to za pozeranie, ja idem teda nahrať ďalší replay. Tak toľko som chcel vlastne k tomu povedať, idem urobiť ďalšiu replay. Ideme sa dneska hneď takto na ráno vykecať, alebo do obeda. Do obeda, lebo došlo Tesco a nedošlo Vlašak. Ej, Dalo bude nespokojný.